Lacné akcie nie sú vždy lacné. O tom sa nedávno mohli presvedčiť investori PayPalu, ktorí kupovali akcie pri PE pomere 11 a po výsledkoch utrpeli 20% stratu. Ako to teda je? Je vôbec PE ratio relevantné? Nakupovať za lacno je vo všeobecnosti dobrá vec. Ale napríklad ja osobne počúvam o tom, že PayPal je lacný už od roku 2022. Ak to niekto v tom roku nakúpil za povedzme 10 000 eur a držal to dodnes, táto investícia stratila zhruba polovicu hodnoty. Pre porovnanie, index S&P 500 vzrástol za rovnaké obdobie o 60%. Ak niekomu unikol rozdiel, je to 11 000 eur. Vy nás však nezabudnite sledovať, aby vám neunikli žiadne novinky zo sveta investícií. Netvrdím, že PayPal je úplne na odpis a nemôže sa dostať na rastovú trajektóriu. Analýza typu pozriem sa na graf a už sa to musí odraziť, pretože je to moc vyklesané, jednoducho nefunguje. A áno, PE ratio je síce relevantný ukazovateľ, ale v žiadnom prípade vám neukazuje komplexný obraz diania vo firme. Prečo tržby rastú 3% tempom, kým ešte v roku 2020 rastli 20%? Prečo počet aktívnych účtov začal spomalovať už v roku 2022? Nečelí PayPal čoraz väčšej konkurencii zo strany veľkých spoločností ako Apple či Google? Kladte si skôr otázky, prečo do akcií tej a tej spoločnosti neinvestovať. Nie naopak. PE ratio vám iba ukazuje pomer ceny a zisku, a nie kontext alebo prostredie, v ktorom sa daná firma nachádza. Investujte preto zodpovedne, diverzifikujte a myslite dlhodobo.